Čaute borci, čaute. Takže máme tu dneska taxikárčenie. Takže ideme taxikárovať. to som tak povedal. Že až. Takže ideme robiť taxikára. Zapíname sa taxikárs. Potom vám ukážem aj hru, ako sa volá, hej. Takže budete mať na obrazovke. Budete mať hru na obrazovke. Takže už dostali prvú zákazku, môžete to tu vidieť. Dáme si, že akcept a ideme pre toho zákazníka, kam žije. Ja len počkaj, poďme pre ňoho. Dobre, poďme pre toho zákazníka. Takže napíšte do komentárov, že či budete chcieť viac takýchto videí. Asi sme troška vyšli rýchlo. Červená, nevadí. Mňau. Takže či sa vám toto páči, táto hra, potom napíšte, keď si pozrite aj ďalej videjko, hej. A ideme takže proste taxikárovať normálne ako nejaký taxikár. Začneme na takomto autičku. Opa. Takéto autičko máme krásnočké. No, zase no. No takže funguje to tak vlastne, že teraz ideme pre zákazníka. Počkáme na červenú. Ideme teraz pre zákazníka a potom mu zase doručíme ako na miesto, kde ako chce. Ako nejaký taxík, hej. Normálny. Vidíme tu vlastne moje takéto nejaké veci. Môžete to vidieť. Ideme pre neho, neviem kde to presne. Aha, počkaj, to mám na minimapke alebo čo. Takže ideme pre neho. Máme tam smerovečka. Pán. Ak by ste viac chceli z tejto hry, napríklad nejaké challenge a tak z tejto hry, že musím iba nejak chodiť alebo niečo také, tak napíšte to do komentárov a určite nezabudnite podporiť toto video lajkom a tak, dajte si odber a dúfam, že sa vám toto videjko ako bude páčiť, taktiež aj táto hra celkom. Poviete mi potom do komentárov. A počkaj, my ideme proti smeru asi. Dobre, sorry. Poďme. A v tejto hre ešte vlastne viete byť taxikár, tu viete byť ako normálne ako šofér teda na aute. Potom ešte tu viete byť ako buď sanitka alebo policajt sa mi zdá, a ešte autobusár. Neviem, či ešte niečo, ale viem, že toto. Takže tak. Nevšimajte si, že chodím na červenú. Potom tu môžete mať aj hviezdičky. Aha, no, už som to iba povedal a pozrite, už mám hviezdičku. Už mám hviezdičku. Mňau. Takže tak. Dobre, no, už by sme tohto pána mohli doručiť niekde. Ja aj minečku, počkaj, sa to iba zaplatím zase, čo? Oh my god. No dobre, tu vidíte, aha, že toľko to ešte bude mať tú hviezdičku zrejme, alebo tak. A vlastne potom vás môžu asi chytiť policajti, mám pocit. A tak. A môžete mi napísať do komentárov, že z akej hry by ste chceli videa. Lebo mám na PlayStatione teraz aj GTAčko, len musím ešte zistiť, že ako sa tam nahráva video na PlayStatione. Ale mám teraz, ako zaplatili sme si, že toto PlayStation Plus a tam vlastne máte rôzne tie hry, hej, a tak môžeme ešte rôzne hry, čo dáte nejaký nápad, tak rôzne hry by sme si mohli akože zahrať, teda, hej, že som vám to natočil. Tu sa asi veľmi nikdy nedostaneme, tak nič. Poďme preč, sa je to, troška to vidí. To takto otočíme. Takže máme GTAčko, si vám to ako hovorím, ale nie som v tom nejaký dobrý. Hral som GTAčko niekedy a hral som ako police mod, alebo proste také, že som bol policajt. Takže to som hrával. A neviem to nejak najlepšie hrať, ani sa to nejak nevyznám, ale tak kľudne vy mi môžete nejak poradiť. Ako mi napíšte, že či by som mal niekde streamovať alebo niečo a že by sme hrali niečo spolu. Dajte kľudne vedieť. Alebo tak, ale tak potrebujem nejakých followerov nazbierať na streaming.
na tomto účte, aby som mohol streamovať, lebo mám ako nejaký účet ešte, ale nie na YouTube. Na TikToku mám ešte účet, kde môžem streamovať, takže tak. Neviem, či ma bude počuť dobre na tomto videu, hej, ale tak. Dobre. Ujko, čau. Počkáme na nejaké objednávočky. Čo počkáme tu, či? A poďme sa aj to tak nepreč. Poďme sa tak, kde tuto, neviem. Poďme semka, takže. Ale niečo nám došlo. Počkáme, či nám ešte niečo dojde. Uvidíme, či nám niečo ešte dojde, nejaká objednávka. Lebo tu zvyknú bývať dve. Ale tak chvíľku počkáme. No, už je to aj druhá. Bereme túto. Bereme túto. A kde to? To máme ísť niekde. Dobre, tak poďme. Poďme. Neviem, koľko ja dám dneska úplne. Že ako to bude video presne, ale uvidíme. Takže ak by ste si to chceli zahrať, tak už ste mali vlastne ten názov, hej. Už to ste mali názov, tak vám ho ešte dám aj druhýkrát. Tu máte ešte ten názov. Ak chcete teda. Takže tak. A dám ho ešte aj na konci, a keď tak vám dám ešte na konci videa aj môj nick. Tak. Môžete mi napísať do komentárov, ako sa máte a tak. Takéto veci. To čo tu zase. Doručíme toto a už bude končiť videjko. Také krátke dneska celkom. Tak hádam si ho niekto aspoň pozrie. Uvidíme. Či vôbec pôjde vonku, hej. Ale tak. Lebo neviem, či ma aj dobre počuť, hej. To ešte podľa toho sa uvidí. Takže tak. No to. Oba! Sorry. Bro! Come on! Poďme. Musíme ísť pre zákazníka. Araka karíka, lekej na kodácky, alaka marubány. No tak toto ako... Môj song veľmi nepočúvate. Ale no. Už tam vidíme niečo, už sa nám to tam črtá nejako. Takto, tam som už niečo videl, sa mi zdalo. Nejakú tú šípku. No, aha, to už je tá šípka. Môžete vidieť na minimape. Mám zase jednu hviezdičku. Tak nečudujte sa, keď chodím ako taký blázon. Ako keď mám neviem koľko promile, takže nečudovať sa. Takže píšte komentáre, dávajte lajky, dávajte subscribe. A tak. A napíšte vlastne, že aké videá by ste teda chceli ešte. Čo by som mala natočiť. Či vás bavia moje videá. Neviem, či vás bude nejaký komentár na tomto videu, ale tak uvidíte, no. No tu je Ujo. Ujo, ale tak ako... Viete, vy ste na chodníku, tak ja som prišiel na chodník. Ježiši, to tu čo za sprostého taxikára. No dávaj. Ideme. Tam už som videl cieľ. Hej, tu bola taká krátka trasa. No. Tak poďme na to. A tuto. No už sme tu, jo. To vie, ako platíte taxík za toto. Ale kým som sem ja došiel, tak ako... No za chvíľku sme tam, no nebojte sa. Pozrite, jo, už sme tu. Tu budete už vystupovať. Na čo ste si platili taxík? Mali ste ísť, neviem, autobusom. Dobre. Dobre, tu máš, Ujko. Wow, vy ste zaparkovali na ceste, nečakané. Dobre, borci, ďakujem vám dneska, že ste tu boli so mnou. Nech sa páči, tu máte ešte môj nick. Tu máte ešte hry, môj nick. Môžete si ma pridať, môžete zahrať túto hru a vidíme sa pri ďalších videách. Takže dávajte subscribe, like a vidíme sa na budúce. Thanks for watching, bye!